kategórii moderátor spravodajstva. To sú tí, ktorí nám vlastne každý večer zdieľia niečo zaujímavé. Ako zvyčajne sú to tak v dnešnej dobe ako negatívne informácie, ale z času na čas je tam nejaké veselé prasiatko, čo sa tak akože krochká niekde, alebo niečo také zaujímavé. Takže niekto nájde veľký dubák. Áno, alebo niekto uloví veľkú rybu. Hej? A je to aj sám moderátor spravodajstva. Dokonca áno. Tak. Uvidíme, že kto je nominovaný práve v tejto kategórii. Takže dámy a páni, milí televízni diváci, ideme na to. Toto sú nominácie v kategórii moderátor televízneho spravodajstva. Na Slovensku nie je nikto, kto by ich nepoznal. Moderátori televíznych správ. Každý deň tvrdo pracujú, aby vás informovali o tých najdôležitejších udalostiach dňa. Každý deň vám dlhočisné minúty pozerajú do očí, aby vám povedali pravdu. Každý deň v pote kostýmov a pod tonami make-upu trpia, aby ste si o nich mysleli iba to najlepšie. Ale jedna vec bola pre vás vždy tajomstvom. Až doteraz. Ich nohy. V kategórii moderátor televízneho spravodajstva sú nominovaní Mária Chreneková-Pietrová, Adriana Kmotríková a Ľubomír Bajaník. A teraz, keď ste to videli, ste šťastní. A teraz sme naozaj šťastní, pretože vieme, ako vyzerajú reálne moderátori spravodajstva od pása dole. A niektorí vedia čítať správy aj od pása dole. Dokonca. Ja som absolútne netušil, že Bajaník má tú tretiu nohu takú chlpatú. Ne. A že ťa tie ostatné dve neprekvapili. Ale čo je slušné, že si ju obul. Tak. Myslím si, že dôležité aj s ponožkou. Hej, je skorá jar, hej. Môže človek nachladnúť. Tak, aj ostatné veci nás tam zarazili, ale to, že inak, ja som vedela, že tá Mária Pietrová má taký istý smútok v očiach. A ja som si hovorila, to sú tie krčové žily. Že to ona tak, že to sa v žene zrkadlí aj v tvári. No jasné. Tak ste videli nominácie a teraz by sme mohli na toto pódium zavolať odovzdávajúceho, pretože on má v rukách obálku a samozrejme aj sošku Ota. Takže poďme zavolať vlastne pána domáceho. Pán domáci, ktorý nás sem opäť vpustil do týchto nádherných priestorov novej budovy Slovenského národného divadla, prichádza generálny riaditeľ pán Marian Chudovský. Dobrý večer, pán riaditeľ. Dobrý večer, pán riaditeľ. Ďakujeme, že ste nás pustili. Dobrý večer. Zas nevieme, kedy odídeme odtiaľto inak. Tak asi budeme dlhšie dnes. Dúfam, že nebude prekážať. Máme to ráno rezervované, takže je to v poriadku. Nevadí, vôbec nevadí. Máte sa dobre, scéna funguje, herci dobre hrajú, alebo čo, treba niekoho vykarhať? Netreba, tam vedľa v sále zase vypredané. Zase, áno, v náčinnom hru máme väčšine vypredané. Nuda. Takže... Ešte, že sa nedá na to prepnúť. To je naše jediné šťastie. Pokúsime sa. Ale poďte k nám bližšie. Áno, už som pri vás. Ďakujeme. Takže vy ste nám priniesli v obálke odpoveď na otázku, kto sa stáva víťazom v kategórii moderátor televízneho spravodajstva. My si môžeme ešte raz pripomenúť nominácie. V kategórii moderátor spravodajstva sú nominovaní Mária Chreneková-Pietrová, Adriana Kmotríková, Ľubomír Bajaník. Takže toto sú tie tri tváre, na ktoré sa pozeráte každý večer a sprostredkujú všetky dôležité informácie. Teraz je to na mne? Teraz je to na vás. Jasné. To nejak nacvičíme. Z tých troch. Ešte tam 50 eur. Ako sprepitné. Joj. Aha, tak. Adriana Kmotríková. Adriana, dobrý večer.
Dobrý večer. Blahoželáme. Ja som zase nevedela, že mám také potetované nohy. Preto tie dlhé šaty, však? Ale je to príjemné. Tie potetované nohy. Ako mne sa to páči. A že nimi dokážeš fajčiť tú fajku vodnú. No. To si ani nevšimla tam, lebo už si rozmýšľala nad tým, že či to budeš tento rok ty. Nie, ja som si všímala tie nohy, no tak máme ich všetci veľmi pekné. Ale nie, asi neviem teraz, čo mám povedať. Viem, že by som chcela... že by som chcela poďakovať všetkým, ktorí mi poslali svoj hlas. Naozaj si to veľmi vážim, aj keď to možno niekedy tak nevyzerá, ale veľmi si vážim všetkých, ktorí ma majú radi, pretože je to veľmi príjemné, ak vás ľudia majú radi, než ako keď vás nemajú radi. Ale chcela by som hlavne poďakovať celej redakcii spravodajstva televízie JOJ, pretože táto cena, si myslím, že možno to vyznie ako klišé, ale nepatrí iba mne, ale patrí naozaj celej redakcii, lebo to sú desiatky ľudí každý deň, ktorí pracujú na novinách večerných aj vôbec na spravodajstve a ktorých nevidno. Vidno možno redaktorov, ale nevidno strihačov, kameramanov, režisérov, zvukárov, osvetľovačov, všetkých. A bez nich by sme my, moderátori, neboli nič. My sme len taká čerešnička na torte, ktorú diváci vy vidíte. Takže a ďakujem celej televízii JOJ za to, že funguje tak, ako funguje, pretože keby nefungovala, keby nebola úspešná, nemohli by sme zase robiť celé to spravodajstvo a myslím, že ho robíme celkom dobre. Myslím, že táto cena je toho dôkazom. A ešte by som v neposlednom rade chcela poďakovať, lebo málo kedy mám takú možnosť, že úplne verejne, aby ma všetci počuli, poďakovať profesorovi Šteňovi a celému jeho tímu, ktorý ma v lete operoval, pretože bez neho by som tu nestála teraz takto. Možno by som bola, ja neviem, ochrnutá, nemá, slepá, ale stojím tu celá, takže ďakujem aj všetkým, ktorí ma liečia a ešte budú liečiť. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. A sme veľmi rádi, že si s nami. Blahoželáme. Adriana Kmotríková, držiteľka sošky OTO v kategórii moderátor televízneho spravodajstva.